Rozhodol som sa vám priniesť videosériu tých najexkluzívnejších bytov v centre mesta Trnavy, ktoré sú aktuálne na predaj. Ak máte niekoho známeho alebo vy sami hľadáte takýto byt, zdieľajte toto video a sledujte ma. Prvý z nich sa nachádza už v tejto budove, poďte sa spolu na ňo so mnou pozrieť. Pozri sa na tie klembové stropy. Wow, tak to je naozaj nádherné. To je neuveriteľné. Vážení priatelia, tak takéto byty sa už dnes nevyrábajú. Poďme sa pozrieť ďalej. Kuchyňa je krásne prepojená s obývacou izbou, tak jak to dnes je moderné a ľudia to tak majú radi. Je tu presvetlené aj priamo denným svetlom tento priestor. Kúpeľka, môžeš nakúknuť aj tam kľudne. A máme tu chodbu a pozri na tú chodbu. To je jak v nejakom paláci. Táto chodba má naozaj dobrú atmosféru. Neuveriteľné. Je to jedinečný byt, takéto byty v Trnave jednoducho nie sú. Máme tu spálňu s vlastným šatníkom. Ten šatník je takto decentne oddelený. Pozri sa, či by ti to ako žene vyhovalo a stačilo. A tak sem by sa asi zmestilo všetko moje oblečenie. Presne to som chcel počuť. Výborne. A máme tu tretiu izbu. Všetky izby majú také vysoké stropy. Naozaj dobre sa to človek cíti. A celý byt bol kompletne zrekonštruovaný a má drevené okná. Je to priamo na hlavnej ulici, priamo na pešej zóne v centre Trnavy a tá cena je neuveriteľná. Pripomeň mi, aká bola tá cena? 100 metrov štvorcových za 350 000 eur. Tak to je naozaj ponuka, ktorá sa neodmieta. Presne tak.